Mali sme už nejaké nahrávky punkové, napríklad Ramones, alebo Damned, alebo ja neviem, Undertones a tak. A proste sme to napočúvali nejako a napodobňovali. My sme nevedeli, že aký akord to je, alebo čo. Celá história slovenského punku by bola v prdeli. A vy ste vlastne áno. Je tam už prvá naša vlastná pesnička na tej kazete. Áno? Ako sa volala prvá vlastná pesnička? Pamätáš? Bože, pekný názov, ale do toho gospelu ste hneď zavrtali. Prvý náš koncert bol zrušený. Mali sme hrať v Dome lodníkov a nejakí, či už to boli sezemáci alebo komouši, proste zistili, že kto tam má hrať nejak, neviem, jak sa to dozvedia, alebo čo. Proste to zrušili. Prišli sme do Košic hrať koncert a to bolo, že počas koncertu bolo, ja neviem, 30 ľudí na pódium permanentne. Akože. To bola taká situácia, že mňa to pomaličky, ale iste prestávalo baviť proste. Rozhodol, že koniec, odchádzam, idem od toho a idem si robiť svoju kapelu. To bola fakt kultová kapela kedysi. Fakt to malo meno, cvenk, všetko. Teraz to je smutné podľa mňa veľmi. Má svoj svetonázor, bohužiaľ sa s ním nezhodujem ani trochu, tak o tom sa nebavíme, keď sme na pive. Alebo možno Bohudík? Alebo možno Bohudík. Teraz si rozmýšľam, že či tá príhoda je veselá. Čaute všetci. Opäť vás tu vítam v mojom podcaste, ktorý sa volá Nevhodný typ. A v prvom rade by som sa chcel poďakovať za skvelé videnia vlastne týchto prvých dvoch častí, ktoré boli s Jánom Kasom z Davovej psychózy a s Whiskym zo Slobodnej Európy. Takže veľmi pekne ďakujem. Už je to aj na Spotify, aj jeden, aj druhý diel. No a dnes by som samozrejme chcel privítať ďalšieho hostia z tej veľkej štvorky punkrockovej, slovenskej, vlastne bratislavskej. A chcel by som privítať vlastne skladateľa, gitaristu, ale aj textára, Leďa z ex-Zóny A teda, momentálne ešte stále s Princov a Princ von Sternberg, jak si on hovorí. Takže Leďo, vítaj. Ďakujem za pozvanie a všetkých zdravím. Ja som si Leďa vlastne pozval preto, my sme spolu aj hrali a niekedy máme takú príležitosť sa aj stretnúť v štúdiu. Naposledy nahrával si také 4 pesničky na svoju platňu a Princ von Sternberg a prizval si ma nahrať bubny, z čoho som sa ja veľmi tešil, lebo ja mám strašne rád tvoju tvorbu, ty keď skladaš pesničky, fakt, tak mi to do toho ucha leze hneď. No a pozval som si ťa vlastne aj ako bývalého člena Zóny A, ale vlastne zakladateľa skupiny Zóna a ešte plus aj skladateľa drvivej väčšiny skladieb, myslím hudobne. Takže preto som, a hlavne ešte k tomu si aj parádny typek, ktorého mám fakt rád, takže preto som pozval práve Leďa zo Zóny A, z Princov a Princa von Sternberg. No ale aby sme to teda, už sa dostali teda k teba a dali ti slovo, tak ty máš 60-ku, kámo. Áno. To je zverina úplná. Ty si už vlastne starý kokot. Áno, som. Aj keď necítim sa tak, samozrejme, v srdci som stále 18-ročný, alebo tak nejak. Ale áno, 60, no. Ale ty si aprílový. Apríl, hej. Ale nie si 1. apríl. Nie 11. Dobre, takže chvíľku potom. Nie, 60, lebo vlastne všetci tí, ktorí sa tu prestriedávajú, tak sú v podstate okolo tvojho veku. Áno. Či Jano Kasa, ten má 59, alebo Whisky, neviem koľko má rokov, ale určite sa pomaličky bude blížiť. Ja, už není ďaleko. No ale keď som si pozeral aj nejaké minulosti o tebe, nejaké informácie, kedy som ťa ešte nepoznal a kedy som bol taký tínedžer, ktorý počúval Zónu A, tak som videl, že ty si sa narodil v Čechách. Áno. Aj Koník sa narodil v Čechách. Aj Koník, áno.
Tak kto všetko? Vy ste vlastne česká kapela? Alebo jak to bolo? Ty si sa, v akom meste si sa narodil? Ja som sa narodil v Šternberku. Aha, potom mi to už dáva dokopy to, že princ von Sternberg. Áno, je to tak. Je to na Morave, no, mimochodom, to je jedno. No to ja som typické československé decko, proste. Matka z Moravy, otec Slovák a celé sa to tak pomiešalo. Takže... Jasné, a kedy si vlastne došiel na Slovensko potom? Ty si bol úplne malý? Ja som sa tam iba narodil, dá sa povedať. A v podstate sme bývali rodičia aj so staršou sestrou už v Bratislave. Takže... Ja som si inak, podľa mien by som povedal, že ste nemecká kapela. Lebo vlastne, keď som si pozeral zónu a tie prvé mená, že Schredl, Lederleitner, lebo vlastne ty si Jaroslav Lederleitner, potom Alex a Hurtik, tak ja som myslel, že to je pomaly normálne nejaká východonemecká kapela. Ale nie je to tak. A ozaj tebe niekto povie aj Jaro, alebo tak? Jarko? Áno, ako v rodine som Jaro stále, ale ako takto mimo málo, no. Sú ľudia, ktorí ma tak volajú, ale je to také okrajové, by som povedal. Tento podcast sa volá, že nevhodný typ. No a moja otázka taká klasická už asi pre každého hostia, ktorý tu bude, tak je tá, že kedy si sa ty naposledy niekde cítil tak nevhodne, proste, že si niekam prišiel, alebo proste celkový taký pocit si mal, že niekam nepatríš. Pamätáš sa na niečo také? Pamätám. Je to také ako, nesúvisí to veľmi s hudbou, ale aj trošku, hej. Ani nemusí. Ani nemusí, to je jedno. Absolútne nevhodne som sa cítil, keď sme mali taký vo firme online meeting s istou bankovou inštitúciou ohľadom peňazí a tak ďalej a tam sa preberali také veľmi ekonomické veci, ktorým ja nerozumiem, takže tam som sa cítil, že úplne nevhodne. Áno, aj to vyvrcholilo niečím, že ti prišlo zle z toho? Ani ne, len môj príspevok do celej asi hodinovej debaty bolo, že dobrý deň a dovidenia. No super, to sú dobré meetingy. Ale zúčastnil som sa. Áno, to je veľmi podstatné. No ale vy, keď ste vlastne začínali, keď už sa dostaneme k muzike, tak vy ste začínali v Karlovke, v nejakom paneláku. Áno, Lackova 5. Lackova 5. Inak presne viem aj, kde to je, inak Lackova. A tam, že v pivnici ste si normálne rozložili niekde nejaké nástroje. Aké nástroje ste vôbec mali? A koľko si mal rokov, keď si začal? My sme začali s tou myšlienkou kapely niekedy okolo roku 1980. A ja som mal, tuším, 14, alebo už som mal 15, možno neviem, to je jedno. A tí ďalší dvaja, boli sme zatiaľ len traja a tí mali o rok menej, čiže 14. Uh-huh. A tak sme si vymysleli, že budeme kapela. Mali sme samozrejme iba Španielky. Nevedeli sme ani, jak sa ladia, ani nič. Proste niekto nám to vždy naladil, nejaký starší kamoš na sídlisku, alebo tak. No a tak sme si našli taký priestor v pivnici. Malo to asi 2x1 meter. A tam sme začali akože niečo skúšať, no. Nemali sme okrem tých španielok žiadne iné nástroje, ani zosilovače alebo niečo podobné. Ale bubny potom jak? Bubny vy ste boli vlastne traja a z čoho sa skladala tá kapela? Z akých nástrojov? My sme si to potom rozdelili, že ja budem hrať na gitare. Potom jeden z tých sa podujal, že on bude hrať na base, ale mal iba tú Španielku, tak hral iba na tej hrubej strune. To posúval. A bubny si zobral ten tretí a vyrobil si ich z takých plechoviek od farby. Uh-huh. Keď máš nejakú 10-litrovú plechovku, tak to sme niekde našli, alebo čo tak 2-3 bubníky si tak vyrobil. A ako blany sme použili svinskú kožu, takú usušenú. Neviem, odkiaľ sme to zohnali, fakt, že neviem. To na to nejak sme natiahli a to sme používali. Tak sme začali vlastne búšiť do toho. Proste. A vy ste si hneď dali nejaký názov? Úplne na začiatku asi nie, ale dosť skoro sme už začali potom vymýšľať, že čo, ak sa budeme volať. A úplne prvý názov toho celého bolo, že Grave of Malice.
Grave of Malice. To je hrob zloby. No pekne. To teba napadlo? Lebo... Neviem, ja už si nepamätám. A tam si bol vlastne ty, predpokladám, že Koník a ten tretí? A ten tretí bol... Ne, Koník tam nebol ešte. Aha. Takto, bol som ja, bol tam... Všetci sme boli z jedného domu, hej? Z tej Lackovej 5. Bol tam taký, že volali sme už Meký pes, to bol bubeník a potom... Všetko Indiáni teda, hej? A potom ďalší sused bol, že Rastio taký, no, a ten hral na base. Tak, Rastio Aj o nich vieš ešte niečo? Mimochodom, Rastio Štiglic, áno. Takže za ďalšie meno do zbierky. No pekne. No a my sme tak začali a toto a v podstate Koník sa pridal tak, že nás videl, že niečo tam riešime, že niečo vymýšľame a bol zvedavý, tak došiel tam a kúkal, že my tam hráme a tak. Takže... Že či nebýval na prvom, že ho budíte, vieš, keď si tam na tých plechovkách. Ne. No ináč to ako... K tomu sa ešte dostaneme. No, tak on tak zo zvedavosti a potom, že on by s nami tiež akože bol. A my, že sa prečo ne, jasné, že on bol starší od nás o 4-5 rokov, takže takého skúsenejšieho borca by sme možno potrebovali, tak sme akože jasné, že on bude spevák. Paráda. Super. Tak sme sa dali dokopy nejako a začali sme vymýšľať nejaké prvé pesničky, ktoré akože... Najprv sme hrali len prebraté pesničky, hej, dosť dlho. A to sme akože... Nevedeli sme, aké akordy. Inak to ma zaujíma, že vy ste sa vtedy, že ako dostali nejakej hudbe, lebo však asi ste nehrávali niečo od Karola Duchoňa, ale hrali ste nejaké pesničky prevzaté, ale ktoré ste počúvali. Ale čo ste počúvali v 82., 3. pre Bohášek? Takto. Úplne začnem takým prapôvodom, hej. Na sídlisku sme boli taká banda všelijakých chalanov, hej. A bol tam jeden typek, ktorý je zodpovedný za to, že hrám. A volá sa Dušan Lopoš, dúfam, že ešte žije. Dušan, keby náhodou, tak ťa zdravím. A on hral na gitare, vedel už pár akordov a vždy hral a všetci okolo neho a tak. A hral vždy pesničku, že Bedna od whisky. A to sa mi strašne páčilo vtedy a povedal som si, že to musím aj ja vedieť hrať. Takže tak sme sa naučili takéto akože pesničky 4-5 možno takýchto trampských, alebo jakých, ja neviem, jak to nazvať. No a s tým sme akože začali. A plus Olympic. To bola proste taká kapela, ktorú sme počúvali. Takže niečo od Olympiku a tak, no. Koník bol veľký fanda Olympiku, mal aj platne, takže sme to akože nejako začali takto prebratými pesničkami. V tom z tých začiatkoch roku 80 mali sme už nejaké nahrávky punkové, napríklad Ramones, alebo Damned, alebo ja neviem, Undertones a tak. A proste sme to napočúvali nejako a napodobňovali. My sme nevedeli, že aký akord to je, alebo čo, len sme to tak nejak, že aha, to sa podobá, alebo čo, že no tak dáme to. Tak, no a proste, tak sme to mydlili, proste nekompromisne. A to ste znamená, že mali skúšky, že cez týždeň ste si dali, že pravidelné, alebo iba tak, keď ste sa stretli? No, dosť často mám pocit, že sme skúšali, no často, určite aspoň raz za týždeň, lebo nás to bavilo strašne. Hej. Takže mali sme šťastie, že bubeníková mama bola domovnička, takže sme tam mohli v tej pivnici byť a našťastie ten byt nad našou skúšovňou bol ich. Aha, takže boli tolerantní. Boli tolerantní aj tí ešte ďalej, takže to sme mali veľké šťastie, lebo keby tam boli nejakí akože netolerantní susedia, tak asi za 2 týždne by bolo po kapele a celá história slovenského punku by bola v prdeli. A vy ste vlastne áno. Tak áno, že vlastne ste boli v podstate prví. Aj s X-typom teda, alebo vtedy sa to volalo Typ? Typ, áno. Oni sa ešte volali Typ. Ja si myslím, že oni boli pred nami trošku. Áno, to som aj počul. Myslím si, že určite. Oni sa tak ako menujú na tých prvých takých no a pankačov. No. Tak proste začali sme tými prvátými pesničkami. No a potom prišiel už Paradox. Dali ste si názov, ale to ste si dali... Ešte predtým sme sa volali Slaves chvíľu. Slaves, otroci. Áno. Aha. Ale to bolo také obdobie, Koník bol na vojne, 80-82.
Vtedy sme boli len traja vlastne a mydlili sme to tam a volali sme sa Slaves a nahrali sme kazetu, ktorú mám stále doma. Ale... Je to fantastické. A kto tam spieval? Nedá sa to počúvať ináč. Ja. No tak to potom... Sú tam samé prebraté pesničky, okrem asi 2. Je tam už prvá naša vlastná pesnička na tej kazete. Áno? No. Ako sa volala prvá vlastná pesnička? Pamätáš? Bože, no... Bože, pekný názov, ale do toho gospelu ste hneď sa zavrtali. Neviem si teraz fakt, že spomenúť. Neviem, či sa náhodou nevolala Grave of Malice. Ale, že spomienka na tú predchádzajúcu skvelú kapelu. Že sme to nejak tak ako sklobili. No dobre, a Paradox, to už s Koníkom, naplno a vlastné pesničky. Keď Koník prišiel z vojny, tak samozrejme hneď sa pridal a ako najstarší, tak začal ako nás usmerňovať. Hej? Takže jasné. Však už po vojne. Dajme si nejaký slovenský názov, alebo nejaký taký, akože, že neanglický. No, Paradox, no. Dobre. Tak sme začali vymýšľať, že každý napísal na papieri nejaké názvy a sme si ich čítali a nakoniec sme sa rozhodli pre Paradox. A pamätáš si nejaké ešte z tých takých aspoň vtipnejších? Človeče. Či všetky boli morbidné s tými hrobmi a otrokmi? Myslím, že tam bol názov, že Admirál. No, to je také... To by sa dneska potešila tá sieť. No. Ale neviem už tie ďalšie, už si fakt nespomínam, čo tam bolo. No a vy ste vlastne ale nahrali nejaké demo potom, nie? Ako Paradox. Áno. To sme najprv ale dosť dlho ako skúšali a tak. Hej. Čiže nejaký čas... Aj pesničky sme skladali samozrejme vlastné už. A to si hneď skladal ty už, alebo... Ja som skladal, no. To je super. Ja som skladal. Nejak to na mňa padlo a tak sa mi to darilo nejak, no. A Koník písal tie texty, hej. No a potom niekedy v 82. roku sme išli na takú chatu ku kamošovi do Harmónie a tam sme nahrali demo. No a on mal taký dobrý magnetofón, taký ako na tú dobu, že akože fakt dobrý, no proste. Nahralo to perfektne, dá sa povedať. Na tú dobu to bola super nahrávka. Aparatúru sme moc nemali. Koník spieval priamo do mikrofónu ako toho magneťáku, alebo tak nejak. A ja som hral cez kotúčový magnetofón B90, Tesla B90 a basa išla cez nejakú, to sme si tuším, to bola nejaká bedňa, ktorú sme si možno aj urobili, alebo taká robená sme kúpili možno a zosilovač nám tuším kamoš vyrobil taký jedno, no proste nemali sme nič, no. To sme si museli všelijak pomáhať, pomôcť. No a to sme nahrali na tej chate a vlastne to prvé demo, no. A tam je aj taká pesnička, ktorý sa stal potom megahitom skupiny aj Zóny, aj že ste to potom neskôr hrávali. To bolo to... Dievča zo Šanghaja. Dievča zo Šanghaja. No. Áno. Áno. A potom ste vlastne, takto ste ako dlho fungovali ako Paradox? Celé to trvalo do toho 84. roku zhruba, kedy vlastne vznikla Zóna A a ono to bolo o tom vlastne, že jak sme sa kvázi vyvíjali, tak ja som pochopil, že náš bubeník proste... Tie plechovky musí už... On si kúpil potom aj nejaké bubny, akože normálne, mal už takú malú zostavu, ale jednoducho mu to nešlo. No. My sme hrali nejaké koncerty potom, myslím aj s X-typom alebo tak, a tam hral Ozzy a to bola úplne iná trieda. Proste ja som proste z toho odpadol, že tak toto má byť. Že úplne, že zrazu sa mi to zdalo, že sme hrozne akože pozadu, alebo tak. Proste, takže začal som byť taký ako nespokojný s tým, že bubeník je akože trošku mimo a tak. No a bas-gitarista, on nebol taký zanietený možno, že by som povedal, že napríklad on celé leto odišiel na nejakú žatvu a tam brigádoval a niekde, neviem, kde v Bernolákove, či kde. Jasné. A my sme, že teraz čo, 2 mesiace nehráme? Čo
proste mali sme koncert, že na Partizánskej lúke nejaký prehliadka amatérskych kapiel a on nikde, on je na žatve. Takže tak, vtedy sme naverbovali tak chalana. Tak nemohli ste rušiť, keď bola žatva. Áno, to je jasné, samozrejme. No, vtedy sme naverbovali tak, Kolesa. Kolesa si poznáš? Koleso. Miro Kolečani. On bol taký náš kamoš a vedeli sme, že niečo vie na base. Tak sme ho vlastne dotiahli do kapely, lebo na toho Rastia sa nedalo spoľahnúť jednoducho, že my sme chceli hrať a ne, že vieš, čakať na ňo, kým Jasné. dokončí svoju žatvu. Takže prišiel Koleso a s ním sme začali hrať trošku, ale s tým bubeníkom to bolo už slabšie a my jak sme sa zoznámili vlastne s X-typom a tak ďalej a sme pochopili, že musíme sa trošku akože pohnúť nejak ináč. Tak začali ste poškulovať po ozim. Začali sme poškulovať a všelijako a tam aj v tom X-type nejaká bola situácia, taká neviem, tomu sa úplne neviem presne vyjadriť, ale nakoniec to dopadlo tak, že oni sa rozpadli kvázi aj my a zložili sme tú zónu A z tých dvoch kapiel. Pričom Alex Bráňo, on vtedy hral možno nejakej metalovej kapele trochu, alebo niečo také. Ale bol super chalan, takže hneď sme ho brali, akože poď budeš s nami nahrať na base. Lebo však to je taká zostava, že keď už akože sa povie, že začiatky zóny A, tak každý si spomenie na Koníka, Leďa, Sveťa, Braňa a Ozzyho. Áno, to bola prvá zostava, základná. Čo je vlastne taký paradox, lebo vy ste väčšinu života hrali vo Štvorici a tam ste boli dokonca 5. Áno. To bol taký jemný paradox. Ale to netrvalo nejak že veľmi dlho v tejto zostave, lebo potom... Áno, trvalo to, myslím, že ak sa dobre pamätám, do 88. roku, kedy odišiel Sveťo a s Mikým sa dali dokopy, zase obnovili X-typ vlastne. Dobre, a Braňo Alex, vlastne on odišiel potom so Sveťom spolu do Slobodnej Európy. Áno. V 89. To bolo, viem. áno, to vtedy nejak nastala nejaká kríza vtedy, taká nejaká v tej našej kapele a sme sa vlastne rozdelili, že ja, Koník, Sveťo už tam nebol a Ozzy s Braňom. Tak sme sa nejak oddelili. A oni spravili tú slobodku a my sme chvíľu hrali s Mikým a s Fešákom, bubeníkom, neviem, či vieš. S Tiborom Čechom, no. A áno. s nimi sme hrali asi rok, ako hostia boli v kapele v podstate. Vy ste aj natočili taký klip k pesničke Janko žil na malej dedine a tam je Miky. Áno. Mikuška, ja som to práve pred pár dňami si pozeral tieto klipy vaše staré, lebo ich strašne veľa inak. Je ich dosť veľa, no. To musela byť docela sranda, ako natáčať, lebo vy ste takí veselí v tých klipoch všetkých. Bola to sranda. My sme mali šťastie na takých typkov z televízie, ja neviem, kde sa vzali, veď natočili o nás vlastne aj 2 filmy. Áno. Tak to je ako, rozumieš? takže tie klipy, no proste stále niečo sa podarilo ako takto vybaviť, že sme si... A vy ste boli kapela, ktorá normálne, že hneď od začiatku ste mali ľudí na koncerte, že ste mali, keď ste robili koncert, že niekde hrala zóna A, keď sa to samozrejme nevybavovalo ľahko, taký koncert, ale že hneď prišlo veľa ľudí, alebo ste začínali tak, že nikto neprišiel a postupne ste sa museli nabalovať, ale to by strašne dlho predsa trvalo, vieš, v takom režime ešte. V tej dobe bol každý koncert proste sviatok. To že neexistovalo, že by nikto nedošiel. Jasné, že prišli ľudia, špánkači došli na koncert, lenže to nebolo jednoduché s tými koncertami. My sme napríklad mali hrať, prvý náš koncert bol zrušený, mali sme hrať v Dome lodníkov a nejaký, či už to boli sezemáci, alebo komouši proste zistili, že kto tam má hrať nejak, neviem, jak sa to rozhodí, alebo čo. Proste to zrušili. A ten istý deň hrala Garáž v klube Primav. Pod hradom bol taký klubík vysokoškolský. Tak všetci, čo sme boli v tom Dome lodníkov, komplet aj fandové, aj my, sme išli do toho Primafu a tam sme akože budeme hrať
že či môžeme hrať akože po nich aj my, alebo pred nimi, už neviem teraz, že či by nám požičali oni, že jasne, žiadny problém. Lenže zase tam pribehli nejakí SZMáci alebo čo a celé to vlastne ako zlikvidovali. Tak hrala iba garáž. Myslím, my sme sa vtedy k tomu nedostali nejak. Oni to proste vypli zvuk alebo zatrhli, alebo neviem už detaily úplne, ale nezahrali sme si. Prvý koncert sme si nezahrali. To je fajn. Ja som prvý koncert svoj, čo som hral, tak som padol z toho praktikáblu, z toho pódia dozadu. Ale aspoň som zahral ten koncert, takže vy ste mali väčšie nešťastie. Ale koľko koncertov ste vlastne vy dokázali zahrať tedy, že za rok? No. Že ročne, vieš, lebo však teraz sa to hráva, že ja viem, 50, 80 koncertov. 2-3. Samozrejme v tom režime. 2-3 koncerty? Tak nejak, no. Strašne málo, lebo... A hrali ste prevažne iba, že v Bratislave, alebo ste aj vycestovali? Jasné, v Bratislave stále. Prvý výjazd sme mali, že do obce Drahovce pri Piešťanoch. Ja neviem, kto to zorganizoval, alebo čo. Tak tam to bol prvý náš akože mimo bratislavský koncert. Už si nepamätám, kto tam presne všetko hral, alebo... To bolo asi v akom roku? To mohlo byť 80... Skočil. No. Dráhovce. 7? V 87. ste hrali v Dráhovciach. Čiže to nemôže každý povedať, že to je super. Približne, no. A hneď prvý výjazd a hneď do Drahoviec. To je paráda. A dobrý koncert tam bol, pamätáš si ho? Veľmi nie, ale určite bol dobrý. Každý koncert bol vtedy dobrý, aj keď bol, jaký bol, vieš. To bola vzácnosť proste, že sme mohli hrať. Proste, to sa nedalo. Jasné. A v tom období vlastne vy si sa aj stretávali, lebo ja už som sa to pýtal v tom prvom dieli, keď som mal pozvaného Jana Kasu, že či ste sa aj niekde stretli ako vy ako kapely, že jak sa dneska robia festivaly, tak samozrejme v tom období ste asi také festivaly nemohli robiť, ale že stretli ste sa niekedy s Davovkou na pódiu, ale ešte v tom období, počkaj, Davovka, ale myslím, že aj po 90. Oni sú až 90. rok. Oni tak na prelome sa mi zdá nejak tak vznikli. Nechcem mudrovať, lebo neviem to presne, ale... Takže, či ste sa stretli niekedy ešte za režimu, za socializmu, na pódiu s nejakou ďalšou punkovou kapelou? Extib už vtedy, neviem, že či teda asi nejak, neviem, či hrával, nehrával. Extib mali pauzu. No my sme hrali napríklad Problém 5 alebo Tlak. Tieto kapely boli. Jasné. A s Davovkou to si asi nepamätám. S Davovkou sme, myslím, že až potom, až po 89. sa mi zdá, že sme mali nejaké spoločné. Niekde sme proste hrali, kde aj oni, alebo tak. Alebo aj spolu, neviem. To už fakt, že si veľmi nespomínam. No a vy ste potom vlastne vydali svoju prvú platňu. Áno. Kedy vlastne, kde ste nahrali pesničky ako Potopa, Útok na špicu hitparády. A tieto veľké zveriny, však to si vlastne skladateľsky si sa na tom podielal, ty, čo sa týka hudby. Väčšinou áno, ale aj Sveťo, aj Bráňo, oni tiež robili pesničky. Čiže sú tam aj ich nejaké veci. No a po tomto období, keď ste aj vydali teda ten prvý svoj album, padol režim, vydali ste sa hneď do klubov, alebo ako to fungovalo? Lebo už ste mohli hrať? Mohli sme hrať, kluby moc ešte neboli. Alebo teda na akcie nejaké. Jasné, my sme boli v takej blbej fáze vtedy, ako keby, jak som spomínal, že sa to rozdelilo na Slobodnú Európu a zónu, kde sme mali Mikyho a Fešáka, proste sme mali ako hosti a s nimi sme nahrali tú Potopu, tú platňu. No a samozrejme, že sme aj začali hrať. Kluby ešte moc neboli, to bolo veľmi skoro, ale čo sa podarilo, že my sme v roku 90 hneď hrali vo Švajčiarsku a v Taliansku. Tak to ste hneď videli aj vlastne zahraničie. Áno. Západ. To bolo, ani neviem, Koník myslím, že spáchal to Taliansko a Švajčiarsko, neviem, že jak to vzniklo. A to bolo v rámci nejakého festivalu, alebo... A viem, Švajčiarsko bolo, že Dni československej kultúry vo Švajčiarsku, v meste Winterthur, myslím, to bolo. No, ten koncert, kámo, si ja nepamätám.
akože... Z akého dôvodu? Z dôvodu... Dlhá cesta? Z dôvodu rozjareného pitia alkoholu. Aha. No, proste to bolo... A existuje z toho nahrávka, ja neviem, kde... Ja som aj tuším mal, ale nejak sa mi vytratila. Audio nahrávka alebo Audio, video? Audio. Ako nedá sa to počúvať, samozrejme. Uh-huh. No, Miky s Fešákom boli slušní, tak oni to držali. Gitara hrala, čo chcela a Koník spieval, čo chcel. Takže bol to taký koncert, že akože sme reprezentovali to Československo. Tak si dobre reprezentovali. Áno, boli tam aj Plexis ináč. Áno. Tí boli namakaní. A potom po tom koncerte samozrejme, že všetci akože, čo to je, alebo tak. Ale jeden fanda sa tam našiel, povedal, že to bol najlepší punkový koncert, ktorý kedy videl. No vidíš, takže jeden bol, no. Takže keď ste prišli naspäť, tak ste hovorili, že vieš čo, ale chválili nás tam. No, jasné. Alebo chválil nás tam. Skôr. No ale potom ste už sa dali dokopy ako zostava, ktorú ja si dobre pamätám, pretože ja som mladší ročník, ale proste pre mňa najvýraznejšia zostava zóny A, to bol Koník, ty, Miko na bubny a tvoj brat vlastne na bas-gitaru. Áno. A vy ste v tejto zostave nahrali 3 dosky, alebo nie je to tak zle, myslím, potom v životnej forme a nikto nevie, jak to dopadne. Presne tak, áno. No a to bolo perfektné obdobie, nie? Však to bolo od nejakého 91. možno? Bolo to 91. No takto, brácho bol na vojne. Myslím, 89 išiel, alebo 8? Ne, 9 myslím. A 91 sa vrátil, to je jedno. My sme na neho čakali, totiž my sme rozmýšľali, že s kým budeme hrať. A nič nás tak stále napadalo a potom Koník, že však dajme tvojho brácha na basu, že nehrá s nami na base. On hral na gitare, on mal kapelu Krach. Normálne s veslom a tak, oni fičali. Áno, však oni mali aj Lord Alex Lord vlastne. Alex potom, no proste. Áno. On hral na gitaru, on bol gitarista, jak ja. A tak som mu napísal, že čo si o tom myslí a tak on, že dobre, že išiel by do toho. Takže potom, že... Ale list si mu napísal. Samozrejme asi. List, áno. Na papier, áno, klasicky. Si mu pekne dal do schránky list. Áno. No, tak dobre. Presne A potom tak. ti odpísal teda. A potom mi odpísal list zase, papierový. Jasne, to celé to trvalo týždeň, nie 3 sekundy. Hej. A potom si napísal chalanom, že teda príde k vám hrať na basu. Áno. A tak sme začali rozmýšľať o bubeníkovi a niekoho sme aj skúšali, sa mi zdá, neviem, či Jožko Sokol, alebo kto, neviem. A potom Bracho hovoril, však Miko, že náš bubeník, že skúsme s ním, že však tak sme ho dobrali a začali sme tak v tej zostave hrať, skúšať. No a potom vlastne v tom 93. sme nahrali ten album. Nie je to tak zle. Nie je to tak Lebo zle. vlastne táto zostava bola v podstate najdlhšie. Áno. To bolo až do roku 2002, kedy si neodišiel vlastne ty. Áno. Takže oni potom chalani ešte chvíľku zostali, myslím, Miko s Lumpom, s tvojim bratom, ale takže vy ste v podstate nejakých možno 11-12 rokov hrali spolu. Tak. Nahrali ste 3 silné albumy, však tam sú brutálne pesničky a to bolo obdobie, kedy ste už normálne začali, lebo však začali aj vznikať teda kluby v Československu. Jasné. Tak tam ste fičali. Inak vieš, čo ma zaujíma, že vlastne aj v tom období od toho 91., kedy si začali hrať a potom v 93. ste nahrali tú platňu, nie je to tak zlé. Áno. Tak vy ste chodili na koncerty, určite si vás pozývali, alebo sami ste si vybavovali koncerty a vy ste aj už my sme si začali aj pýtať niečo za tie koncerty? My sme mali tak, ako napojil sa na nás nejak, alebo cez niekoho, neviem, podobnosti Petra Ružička. Hej, poznáme. Čiže on tam začal hrať svoju úlohu ako manažer, čiže vybavoval a tým pánom sme sa dostali do Čiech, do veľa klubov a tak ďalej. Ale aj na Slovensko. My sme vlastne mali také prvé, dalo by sa to nazvať turné. A myslím, že v živote som dlhšie nehral, ako vtedy sme mali, myslím, že 11 koncertov za sebou. Myslím, že jeden deň bola iba pauza.
ako po Československu. Však to je jak Elán za socializmu, No, nie? Však a oni to- vtedy hrávali nejak šialene veľa. To bolo, že ako o hubu, no. To dodnes rozmýšľam, jak sme to prežili. A to bolo prevažne v Čechách, alebo v celom Československu, tých 11? Väčšinou v Čechách, myslím, ale bolo aj nejaké Slovensko. A tam vás... To sme s Ružičkom išli jedným veľkým autom. On mal taký ván nejaký a vzadu bola len aparatúra, nič tam nebolo a my, dve kapely, my a SPS, Áno, sme áno. tam proste sedeli na zemi alebo čo a tak sme cestovali po celom Československu. Proste hrali koncerty. A jak spomínaš vlastne na to obdobie tých koncertov? Je, že malo to úplne, že gule drive, lebo vy ste mali neskutočnú energiu. Ja aj teraz pred tebou ešte raz spomeniem, lebo ešte predtým, než sme to začali točiť, sme sa bavili aj o tom koncerte, ktorý bol natočený z takej televízie, že VTV. Áno. To bolo v 96. Ale vy ste tam mali neskutočný drive. Vy ste tam hrali taký v podstate 50-minútový koncert. Prevažne pesničky vtedy z Novej dosky, ktorú ste natočili v životnej forme, ale vy ste tam bláznili, taká strašne príjemná energia z vás išla. Tak také boli aj koncerty? Áno, koncerty boli často až hysterické. Akože napríklad, ja neviem, že v Košiciach, hej, prišli sme do Košice hrať koncert a to bolo, že počas koncertu bolo, ja neviem, 30 ľudí na pódium permanentne, akože stále, v kuse. Tam to bolo proste, že úplná hystéria, ale že úplná. Alebo sme niekam došli, ešte sme ani nehrali, sme do tej krčmy došli a už proste tí fandovia spievali pesničky, proste všetci, proste to bolo, niektoré koncerty boli úplne, že neuveriteľné, fakt. Tak to ste museli byť, že úplne, že šťastní v podstate. Áno, boli sme, A samozrejme. čo ste robili popri tom? Vy ste mali každý nové svoju prácu, hej? Áno. Toto bola víkendová záležitosť. To bola víkendová Švác, záležitosť. vy ste mali koľko? Do 30 alebo 30-32 rokov, nie? Tak nejak. Tak zhruba, no. Takže Podľa toho kedy, no. Vy ste to ešte brali tak. Už ste mali rodiny? Ty už si mal nejakú rodinu vtedy? V tom období, čo je 95? Nemal som, takto bol som ženatý, ale nemal som ešte deti. Takže tie víkendy boli v pohode. Išiel si, Bolo to v pohode, áno. zabavil si sa. Áno, Takže jasné. to bolo super. Áno. To muselo byť vymakané. A čo si robil vlastne ty? Vtedy Lebo viem, že ty máš aj vysokú školu, Mám, no. ale nikdy si sa Nikdy neživil. som sa neživil ako inžinier. No. Nie, nikdy. A v tom období si čo robil? Že... Ja som v tom období som pracoval v tlačiarni, poligrafii. O Koníkovi viem, že on bol nejaký colný deklarant. On bol alebo colný tak... deklarant, brácho, ten nejakej samoške bol alebo niečo také. A Miko, on začal podnikať s tým... podnikal s tými novinami. On Áno. dosť skoro začal s tým. Teda jeho žena, on sa potom pridal. Takže ako... A vy ste si celý ten čas asi myslím, že dobre rozumeli, nie? Však ste boli dobrá partia. No ale potom sa to už nejako chýlilo ku koncu s tebou. Jak si to ty bral? Vlastne kvôli čomu ty si odišiel? Koncom v podstate 90. rokov začalo to byť také trošku ako ponorkové. Z toho dôvodu aj, že ja som bol vždy typ, ktorý mal rád aj nielen hranie živé, ale aj skúšky. Pre mňa bola skúška jak sviatok. Vždy, odkedy je paradox, odkedy ja som strašne rád skúšal proste. Ja by som kľudne aj 3-krát do týždňa mal skúšku, ja som fanatik. Aj dnes? Aj dodnes mám strašne rád skúšky. Ja to baví proste. To je super. Na to baví učiť sa a vymýšľať alebo učiť sa nejaké pesničky. Áno, však si sa aj zlepšil na gitare. Áno, už viem 4 akordy, nie len 3. Jaká tým skúška. No však samozrejme. Makal som celý život na to. A chalani nechceli skúšať. No, chalanom sa nechcelo. A dospelo to do toho štádia, že my sme dosť hrali už a proste nechcelo sa im už cez týždeň, že a za sobotu ideme hrať alebo čo. A oni chceli proste hrať, ale stále to isté proste. A ešte aj v tom istom poradí. Čiže mne to už fakt akože to myslíte vážne? Akože, že to aspoň trošku zmeňme alebo niečo, že dajme iné pesničky. A nič proste. To bola taká situácia, že mňa to pomaličky, ale iste prestávalo baviť proste. Že len hrať a furt to isté.
to ma už akože nenaplňalo ma to, chápeš? Jasné. Ja som vždy bol, ja sa považujem za skladateľa viac ako za gitaristu, alebo neviem čo, proste hudobníka. Ja som v podstate není hudobník, podľa mňa. Za to sa fakt, že považujem sa za skladateľa. Uh-huh. Ja viem proste robiť pesničky, keď ako, možno sú primitívne, jednoduché, ale viem. Ale musím ti do toho vniknúť, lebo aj gitarista si je veľmi dobrý, lebo ty máš takú špecifickú gitaru. A ty veľmi často používaš také tie solička, také tie vyhrávočky na tých tenkých strunách. Ja nie som gitarista, ale na tých tenkých strunách bez boostru proste pekné také tie veľmi sa mi to páčilo. A ty si taký špecifický v tom, že to použiješ pasáže, kde by som to ja napríklad vôbec nečakal a strašne to osvieži tú pesničku. Čiže gitarista si tiež namakaný. Si namakaný. Takto. Ale hlavne skladateľ. Teda. Uvedem to na správnu mieru. Takto. Povedzme, že som dobrý gitarista v rámci punk rocku, hej? A to, čo spomínaš, ja som bol vždy melodický gitarista. Mne to proste ide tak nejak prirodzene. Proste ja viem s tým pracovať, že tú pesničku skrášli, dajme tomu, keď to tak nazvem. V tom som dobrý asi. A ako gitarista som veľmi podpriemerný, lebo gitarista je peciuherčík, alebo proste, ja neviem, vieš. Ja napríklad neviem hrať sóla. A nikdy som ich nevedel, ani doteraz som sa to nenaučil. Ale že si túžil hrať akože sóla vždy. Netúžil? Nedá sa to povedať, že túžil, ale postupom času som mal pocit, že by to nebolo zle niekde trošku aj tak ako predlžiť alebo niečo oživiť, ale mne to nejde. Proste ja som to nikdy nenaučil. A dodnes s tým mám problém. A ty si sa vlastne aj niekým inšpiroval ako gitarista, že čo ja viem, aj tie solička, takéto veci, že akú muziku si ty počúval, z ktorej si bral ty ako gitarový príklad? Alebo to išlo samo proste z teba? No samozrejme, od začiatku som počúval punk rock. No. Punk rock, new wave a tieto veci, post-punk, všetko, čo s tým súviselo. Uh-huh. Takže, a také konkrétne, čo je 2-3 kapely, ktoré fakt, že nedáš si na ne šáhnuť, že to je proste... Tak ako v rámci tej gitary spomeniem napríklad, že Skids, lebo tam bol gitarista Stuart Adamson, ktorý bol veľmi originálny, už nežije, bohužiaľ, a od neho som sa tak akože, neže učil, ale strašne sa mi to páčilo, že on tiež hral také melodické na jednej strune, proste na dvoch len také vyhrávočky a veľmi, veľmi pekné to bolo a to ma inšpirovalo a potom napríklad milujem dodnes samozrejme kapelu Undertones, to je ako ultra melodická kapela proste a tam ten gitaristi, alebo tí gitaristi hrali tiež veľmi pekné veci, ktoré ma tiež akože okamžite chytili, takže vždy som mal rád proste melódie nejaké také pekné, no, z môjho pohľadu, alebo pre moje uši. Aj s tou melodikou, však ty v podstate, aj keď si odišiel zo Zóny A, ešte sa chvíľku budeme okolo toho motať, ale jasne. Oni potom vydali ďalší album na predaj, kde ty si mal hneď vlastne ešte tvoju prvú pesničku Nebuď hlúpa, to je vlastne hudobne tvoja pesnička. Áno. To bola ešte taká, ešte vtedy teda nevydaná, alebo čo, to sme skúšali. Takže skončila nakoniec na doske Zóny A. No. A s chalanmi sa nedalo pohnúť, keď iba toto bol problém, že čo ja viem, že neskúšali ste a nebavilo ťa, už si bol taký možno vyhoretý z toho, že vlastne sa to nikam neposúva. Lebo dosky ste vydávali v podstate. Keď si zoberiem, že 96 ste vydali v životnej forme, 2000 ste vydali, čiže o 4 roky, však to nie je také strašné, že by si ju vydali, čo viem, že po 10 rokoch ďalšiu dosku, vieš. Že, či ti to potom aj nechýbalo trochu, keď si odišiel, to pravidelné hranie a takéto veci, lebo tak to je, no... ja ťa vnímam celý čas, že vlastne ja by som na tvoje koncerty radšej chodil častejšie teraz. Vieš? Lebo málo hráš strašne. No, v súčasnej dobe dosť málo. No. A keď sa teda vrátim k tej otázke, alebo čo si spomínal, že no v tej dobe už, keď som ja odišiel, ja už som bol naladený v podstate úplne inde. Ja už som mal v hlave svoju kapelu,
že budem mať svoju kapelu, budú tam 2 gitary a bude to proste super melodická punková kapela, proste parádna. Čiže ja som bol inde, akože minimálne rok. Ešte kým som bol v kapele, ja už to bolo také, že len Jasné. Taký dojazd, alebo čo. Ono to bolo strašne ťažké sa rozhodnúť na ten krok, že odídem odtiaľ. Tú kapelu som zakladal. Takže mi to trvalo dosť dlho, mne všetko trvá dlho, takže toto mi trvalo tak aj kľudne, že 2 roky, kým som sa fakt, že rozhodol, že koniec, odchádzam, idem od toho a idem si robiť svoju kapelu. A takto spätne toho neľutuješ? Nie. Práve, že si myslím, že som mal odísť hneď. Tie 2 roky boli podľa mňa strátené pre mňa, si myslím. Ale to v tom prípade mi to vychádza, že hneď, jak ste natočili dosku, by si odišiel. To by ešte asi predtým. nemalo zmysel. Ešte pred tou doskou. Aha, nikto nevie, jak to dopadne. Áno. Ešte predtým by si odišiel. Aha. Áno. Takže ty si ešte chvíľku dal šancu tomu nejak, že jak to bude prebiehať, jak sa to vyvrbí a potom si povedal, možno, že už koniec. Hej. No. Bol som už fakt akože inde v hlave. Už to bolo proste ako keby ukončené to tak svojím spôsobom. Pomôžem teraz. Pomôž si. Zoberiem si tu takto tento môj počítač. A ja iba vymenujem pesničky, áno, ktoré si zložil. Môžem? Chceš žiť po svojom? Útok na špicu hitparády. Nezmením sa. Pivo. Útek z reality. Keď sa všetci zjednotíme. Záverečná. Potopa spolu so Sveťom. Celý album Nie je to tak zlé. Napríklad Pravda neexistuje. Šikovný zlodej. Súčasť stroja. Posledný Mohikán. Kde ste boli? Celý album v životnej forme. Myslím, že Bracho tam mal jednu. Áno, dobre, tak drvivá väčšina albumu v životnej forme, alebo aj albumu Nikto nevie, jak to dopadne. A tam sú hity, že Lucia, Možno, Beznadejný prípad. Inak Nádherná zákerná. Tam, inak v tom klipe, možno, keď sa teraz iba tak trošku odbočím, jasne. Tam ideš holý v tom klipe a tam ti tie vajčiska tak áno. plávajú. To bol tvoj nápad. To bol môj nápad. Alebo bolo moc teplo. Takto. To bolo v tom období už, kedy som kvázi akože bol inde s tou hlavou. No a tam... Chcel si urobiť promo. Áno. A tam Koník chcel, aby sme boli všetci, vyzerali ako zo skupiny Addicts, že celý v bielom a proste nejaké tie klobúky ako hovadiny. A mne to pripadalo také detinské a hlúpe. Tak som si povedal, že budem absolútne akože protiklad tomu, tak som proste hral holý. Akože idem na dem, som si povedal. Captain Sensible. Perfektné. No ale pozri, takéto pesničky, vieš, že si zložil fakt, že mŕte pesniček, neviem, koľko je to dokopy pesniček, ale možno ich bude, že 30, vieš, takých fakt, že dobrých. A ty si potom prešiel vlastne do nejakého solového projektu a ty si vôbec už nechcel hrať ani tieto pesničky nikdy? Za to, že sú ako zložené v dobe zóny A, že či si nikdy ani ty nerozmýšľal, keď si opustil zónu A, že si založíš zónu B, alebo ja neviem, dnes je to dobré, ale takú alternatívu. Jasne, viem, čo myslíš. Neviem ani, že či si ty rozumel aj s Mikom, s bratom v tom období, alebo či si bol na všetkých nejakých, zanevrel si. Ja vôbec tieto veci neviem. Veľmi sme si nerozumeli už v tej dobe. Áno. A ja som vôbec nemal takúto túžbu, že hrať tie pesničky. Mal som už nejaké, čo sa ešte skúšali za dôb zóny, tak tie som si samozrejme zobral. A ja som hneď vlastne mal kvázi kapelu, lebo ako náhle som odišiel zo zóny, tak ja som s Revom, Martinom Revickým, založil Princov. Áno. To bolo v podstate okamžite. A tam sme zobrali Lenka, taký Dušan Lenko. Áno. Hrá v Extipe teraz. Áno. Na bubny a takého kamoša Patrik. To je jedno. Patrika na basu. Proste sme zobrali a začali sme skúšať
proste nejaké revové pesničky, ktoré už mal akože, Jasné. aby sme niečo do začiatku mali a ja tie, ktoré som kvázi mali byť pre zónu A, ale už išli do Princov. A začali sme hrať a vtedy sa mi otvoril hudobný vesmír v tom zmysle, že hral som s výborným bubeníkom. Proste. To bol taký rozdiel, Dodo, že to bolo neuveriteľné. Proste. Ten Lenko zahral čokoľvek, čo som si vymyslel. Jasné. To u Mika neexistovalo. Uh-huh. Čiže ja som povedal, vieš čo, skúsme to takto. Dobre, skúsme to takto. Nič nebol problém. Proste tie skúšky boli fantastické. Prvé, ako s týmito chalanmi. Bas-gitarista výborný, Revo tiež. Proste to išlo jak po masle. Proste. Uh-huh. Takže ty si v tomto období bol vlastne spokojný s tým, áno. Ten krok, ktorý si urobil, si neulutoval a mal si že strašný drive ísť robiť niečo. Úplne to hneď sme to nakopli jak hovado proste. Uh-huh. Veľmi skoro sme natočili aj demo také. Takže išlo to super, ale postupne sa to tiež nastala taká kolízia s tým, že Koník bol s Revom veľmi dobrý kamoš. Uh-huh. Oni spolu chodili von na pivo a tak ďalej. A keď som ja vlastne založil Princov s Revom, tak Koníkovi sa zrútil svet viac menej. Uh-huh. A nakoniec to dopadlo tak, že Revo odišiel z Princov do zóny a namiesto mňa. Uh-huh. Koník ho tam proste zlanáril. Jasne. Tým, že boli dobrí kamoši a nalákal ho proste. Najprv hral aj tam a potom sa to nedalo ako nejako moc. Takže, to je veľmi komplikované, však vieme o tom. Takže ten, s ktorým som založil kapelu Princovia, odišiel na moje miesto do zóny A. Uh-huh. A ja som musel zháňať proste iných ľudí. Čo sa mi stávalo potom dosť často postupom času. A potom v podstate, keď si odišiel aj z tej zóny, založil si Princov, hrávali ste, ty si už potom nebol v nejakom kontakte ani s jedným z bývalých členov? Myslím, Mika, Lumpa, Koníka, však Lump je tvoj brat. Že... Veľmi nie. Nie. Čiže si išiel vlastnou cestou, neobzeral si sa dozadu. Ne. Uh-huh. A dneska ste v nejakom kontakte? Sme v kontakte, áno. Takže... Dneska už ubehlo veľa rokov, takže brácho s Mikom majú bratislavské dievčatá, s nimi sme sa stretli niekde, sme hrali spolu a tak ďalej. Čiže tam s Koníkom idem, čo ja viem, 2-krát do roka, alebo tak nejak ideme na pivo. Uh-huh. Proste na 2 hodiny. Yes. Lebo zažili sme z toho spolu fakt veľa. Ja viem, že teraz on je akože úplne inde ako my, ale predsa len. Aký máš názor vlastne na tú súčasnú takú situáciu? Lebo nechcem to ja príliš rozoberať tiež, ale že podľa mňa je to dosť nešťastné sa všelijako takto mňa mrzí, že vyjadrovať. Mňa mrzí, že kam dospela tá kapela. Že to bola fakt kultová kapela kedysi. Fakt to malo meno, cvenk, všetko. Teraz to je smutné podľa mňa veľmi. Koník má svoj svetonázor, bohužiaľ sa s ním nezhodujem ani trochu, tak o tom sa nebavíme, keď sme na pive. Alebo možno Bohudík? Alebo možno Bohudík. Takže on bol vždy tak trochu ako radikál, nechcem povedať, že radikál, ale spomeniem takú veselú príhodu z minulosti, že keď sme sa hrávali ešte za môjho detstva na vojakov, tak Koník, on už mal vtedy tak aj možno aj 16 rokov, ale keďže sa nemal s kým zabávať, tak sa hral s nami. A on chcel byť vždy Nemec. Ako, on si nemal žiadny problém. My sme chceli byť tí hrdinovia, 4 tankisti a pes a podobne. Hej. Tí, čo vyhrali tú vojnu a proste tí spravodliví. Koník ne, on povedal, ja som Nemec a hotovo. Takže... Teraz som rozmýšľal, že či tá príhoda je veselá.
Bola veselá tým, že on už mal toľko rokov a neváhal Hej. sa s nami takto hrať. Jasné. Ale no tak proste, neviem, niečo mu v tej hlave prešlo a zradikalizoval sa. No tak čo sa dá robiť? Je to tak, jak to je. S Revom si v kontakte? Len tak, jak s Koníkom. Že posledne, jak som bol s Koníkom, na tom pive bol tam aj Revo. Takže, ale ja som nahral albumy, však aj ty si vlastne nahrával. Ja som s tebou nahral Ureva. Princov. Ureva, no. to bolo možno, kedy to bolo? 2011? 11? Tak nejak, no. Áno, je to možné, 2010-2011. Presne, to ja si tiež nespomeniem. No. Tak... Ten album Princov sa volá, veľmi, veľmi pekný názov má. Na zámku sa opäť spieva a tancuje. Áno. To je tak pekný názov, že sa to hodí k tomu. Ozaj, prečo si bol taký skromný a nazval si to Princovi? A prečo si to nenazval, čo viem, vaša výsosť, alebo veličenstvo, alebo čo? My sme s Revom o tom debatovali, tak pri pive, že jak by sme sa volali, on presadzoval názov Hellmans. Tatarská omačka. Áno, on aj zložil takú pesničku. Áno, aj mimochodom výborná pesnička. Áno, Tatarská výborná. omačka. Ale aj tatarská omačka je výborná. Ale on to myslel ako, že pekelní muži, alebo niečo také, že Hellmans. Takto. A ja, že pekel. A potom sme v tej debate dospeli k názoru, že my sme vlastne šlachtici a že máme modrú krv. Neviem, jak sme k tomu došli, ale proste toto sme zrazu zistili. Že tak budeme sa volať, že princovia. Ja si myslím, že ste sa pozreli do zrkadla a ste si povedali, že jak inak by sme sa mohli volať. Že to je prirodzené. Hej, tak toto nejako vzniklo, no, v skratke. No a keď ešte sa trošku vrátim, hej. ale že dneska, keď vlastne sa tak vrátiš spomienkami na to obdobie, tak dneska si vôbec neuvažoval nad tým, že by si, čo ja viem, hrával v rámci Princov aj nejaké pesničky, ktoré si zložil v zóne A? To si nikdy nerobil? Nikdy som to nerobil. Koník hovoril, že som že blbec, že som na tom nestával, na to promo, ako nerobil to, že som z tej zóny a som z tej zóny a proste toto. Ja som bol už v tej dobe, ak som odišiel, som v tom stave, že proste ja som nechcel ako keby s tou zónou mať nič spoločné, takže ja som nechcel hovoriť, že ja som z tej zóny. Ja som si myslel naivne, že ja urobím tú kapelu a tú zónu a prevalcuje totálne, že proste všetci zabudnú na ňu. To bolo veľmi naivné. No. To asi áno. No. Čiže ako marketingový hráč som zlyhal dosť ťažko. No a čo bola otázka? Či si nerozmýšľal, že by si to hral? Že teraz, vieš, že čo ja viem, ja neviem ani, že jak často vystupuješ, kde vystupuješ, vieš, ono je to strašné. Není teraz o tebe vlastne vôbec počuť. Čo mňa napríklad mrzí, ale že není počuť o tom, že niekde Jaroslav Lederleitner alias Leďo, alias Prinz von Sternberg vlastne niekde hrá. Hej. A hrá aj taký playlist, na ktorý by sa prišli ľudia pozrieť, ktorí mali zónu A radi aj v tom období, kedy ty si tam bol, čiže od nejakého 84. do roku 2002. A sú tvojimi fanúšikmi, lebo poznám takých ľudí, aj v Čechách ich je veľa. Je, no. A že možno by sa potešili, keby tam počuli pesničky, ja neviem, ako je Moda už je iná, alebo Keď sa všetci zjednotíme, alebo to je jedno, proste tieto megahity. Ja som toto už prelomil vo svojej hlave, ale veľmi skromne zatiaľ. Ja som hral solo koncert akusticky na festivale Staré Pušky Fest. A zaradil som do playlistu jednu pieseň od Zóny A. Dá sa povedať, že veľký hit. A teraz si neviem spomenúť, jak som... Cigánsky problém. No proste, tým som to takto akože trošku prelomil. Je fakt, že malo to svoj účinok, ale nechystám sa
nechystám sa akože hrať zónu A, lebo už ma to tak ako napadlo, že by som urobil taký setlist a taký skôr akože prierez mojou tvorbou, niečo také. Paradox, Princovia, Brickfield a tak ďalej, zóna. A ja som si doma proste zahral tu pár pesničiek z tej zóny a mňa to nebavilo, človeče. Fakt? Mňa to normálne. Nejaké lieky skús užívať alebo niečo, lebo to sú také pesničky, ty vole, však to nie je normálne. Možno na to ešte prídem, neviem, ale zatiaľ ma to nejako... Ako Paradox, áno. Paradox hocikedy. To ma baví. Je pravda, že dlhšie som si teraz nepúšťal zónu A. A teraz, jak som išiel s tebou na rozhovor, tak som si pustil tie albumy, ktoré ja mám strašne rád. A to je presne to. Nie je to tak zle v životnej forme a nikto nevie, jak to dopadne. A normálne ma to fakt akože mrzí, že to takto neurobíš. Trošku som rozmýšľal práve nad tým albumom. Nie je to tak zle, lebo z neho podľa mňa možno ani nič nehrajú momentálne. Sám, neviem to isté, ale mám pocit. Ja tiež neviem, ale... Že by som proste zahral iba ten album, vyslovene. Ale to je všetko zatiaľ len v rovine uvažovania. Ja teda sa vrátim ešte k tomu, že ak hovorí, že nehrám a tak, alebo hrám málo a tak. No, ja som vlastne skupinu Princovia ukončil v roku 2019. Som proste povedal, že koniec. Skončil som. A potom som proste nehral. A mal som takú zdravotnú pauzu. Mal som takú chorobu, čo sa volá, že neuropatia. Neviem, o čo ide vôbec. Je to choroba nervov, ako zápal nervov v podstate. A u mňa sa to prejavilo tak, že som mal problém s chôdzou. Ja som sa učil chodiť a to proste... To som vôbec nevedel. No. Toto, no. A vtedy potom bol ten COVID, ja som sa vrátil do práce po tej chorobe a potom som vyhorel a bol som na psychiatrickej rehabilitácii a takéto veci. Aha, až takto. Ja som vôbec nehral a mňa to vôbec nebavilo. Ja som nechytil gitaru do ruky dlhú dobu, proste mňa to nebavilo. Vôbec. Potom sa stalo to, že na tú psychiatrickú rehabilitáciu som si zobral gitaru, elektrickú gitaru s takým malým nahrávačom, že keby som sa moc nudil, tak si zabrnkám aspoň, alebo tak. Počkaj, to jak vyzerá tá psychiatrická rehabilitácia? To ideš niekam? To som bol som v takej dedinke v Steiermarku. Aha. V takom rehabilitačnom... V Rakúsku, hej? V Rakúsku, no. A tam som bol 6 týždňov. Fíha. No. Tak toto sú veci, čo mňa úplne obišli. No, to týka áno. Teba, informácií o tebe. Tým sa tak nechváli človek moc. Ne, však. No a tú gitaru som si tam zobral. A človeče, tam ma to zase chytilo. Ja som počas pobytu zložil 9 pesničiek. Sú v inštrumentálnej forme stále nahraté. A jednu z nich som daroval skupine Živé kvety, alebo áno, myslím, že Živé kvety, alebo Terrible Twos, teraz už neviem, už sa mi to motá. Myslím, že Terrible Twos to nahrali v nejakej svojej verzii. Tú pesničku na album. Dokonca sa mi zdá. To je jedno. No a proste ja som tam nahral tie pesničky a vždy som po jednej posielal domov manželke, že prvú, druhú a tak. A ona hovorila, že to normálne sa vyvíjalo podľa môjho stavu, ako keby, že každá pesnička je keby úplne iná. To by si akože sa asi aj divil, že keby som ti pustil niektorú z tých skladieb, si zložil tam. Že čo som ja akože zo seba tam vypotil. No ja by som si to vypočul. Môžem ti to poslať. Hej. No, a tam som zase začal hrať, alebo proste ma to začalo baviť. Potom som sa vrátil. Mám kamoša, s ktorým robíme teraz lisovňu, lisujeme platne. Vlado Juščák. Býva v Kice, odo mňa kúsok, v Rakúsku tiež. A on je
tiež taký hudobný zanietenec a že stále ma tak lámal, že zahrajme si a tak, že však čo. A mne sa nechcelo, vtedy sa ma to nebavilo. A potom, jak som sa vrátil, tak som prišiel za ním, že tak poďme si zahrať. A zase ma to chytilo. A my sme si začali hrať proste nejaké pesničky, ktoré máme radi, proste prebraté. On dobre spieva, kúpil si taký kachon, má jeden, hral na ten kachon a sme začali hrať a potom, že tak hráme niekde. A tak sme začali aj akože verejne vystupovať, ale veľmi sporadicky. Nejaké video aj v Kultúraku ste hrali. Áno. Hej. Takže to je ten človek, čo tam bol s tebou. Lebo ja vôbec neviem, že čo ty teraz, vieš, čo vlastne, aké máš plány hudobné svoje. Takto. Vieš. Ešte čo sa týka tej lisovne, lebo si už spomenul, tak to je tiež veľmi dôležitá informácia, lebo viem, že potom si túžil po takomto niečom. Tak ako fanda platní som veľmi rád, že robím s tým niečo. Hej. My sme s tým Vladom sme boli v takej fáze, že nezamestnaní dvaja a sme sa tak vonku išli prejsť alebo niekde si sadnúť a vždy sme rozmýšľali, že čo s tými platňami, že musíme sa živiť už tým, čo nás baví a že niečo vymysleť. A vždy to skončilo na tom, že nemáme prachy, že sme v ríti. A tak nakoniec to dopadlo tak, že sme stretli Víťa Filu a na Silvestra Uňho ste ho stretli. No, na Silvestra Uňho, keď sa sťažoval, že tlačiareň ho nebaví a už to nejde, ja neviem, tak sme mu povedali, že vieš čo, tak na tlačiareň sa vyser a poďme lisovať platne. A on povedal, že dobre. No a stal sa z neho vlastne kvázi investor, hej? Lebo on mal peniaze na to, aby sme mohli kúpiť lis a tak ďalej, lebo je to fakt drahé. Áno. Vy ste vlastne firma 3OK sa to volá. Áno, 3OK. Lisujete platne, je to v Bratislave. Presne tak. A naposledy som aj od teba dostal, ja som sa tam bol aj pozrieť prednedávnom. Aj som videl, čo všetko ste už vylisovali, pre aké kapely, nádherné platne. A aj tú poslednú platňu, čo si nahrával, kde som teda nahrával bubny pre teba, Prince von Sternberg, This is Mountain Biking, Mountain Bike Baby, tak si to tiež teda vyrábal tam. Áno. No a keď sa teda presuniem do tej poslednej tvorby, tak tieto 4 pesničky, ktoré máš na tej platni, tak tie si kedy skladal? No. Lebo sme sa bavili o tom období, kedy teda si zložil tých 9 pesničiek, si hovoril. Áno. Na tej rehabilitácii. Pomerne zvláštnych, teda ja som ich nepočul. Z toho som nepoužil nič zatiaľ. Hej. A potom si sa dostal zase takémuto skladaniu. Potom som začal zase hrať a tak s tým Vladom a začalo ma to baviť. A keďže celé to vzniklo tak, že ja som fakt, že veľký fanúšik horskej cyklistiky, tak po slovensky mountain biking, že? Po anglicky. Jazdím na tom bicykli a sledujem každé preteky Svetového pohára. Už by som to mohol aj komentovať a fakt, že poznám tých pretekárov, už podľa štýlu jazdy viem, kto to je. Proste fakt, ako ja som trošku fanatik, ako keby do toho. A tak ma napadlo, že mal by som vzdať hold tomuto športu a že napísať pieseň o mountain bikingu. Takže, a keďže po slovensky mi to moc do huby nešlo, tak som to zložil po anglicky. A potom ma napadlo, že keď už máme tú lisovňu, že by som urobil taký single alebo niečo a tak mal som také nejaké polonahrávky, tak som sa na to mrkol a vznikli proste tie ďalšie pesničky z toho. A tie ďalšie 3. A napísal som k tomu texty v angličtine, dal som si ich skontrolovať Angličanovi radšej. A si mu napísal list, poslal do Anglicka. Ne, je to Craigie, on má kapelu Craigie Collide. Aha, nepoznám. Nepoznáš? Nepoznám. Oni aj hrávali aj tu v Bratislave. On býva v Brne ináč, ten chalan. A hrá s ním napríklad bubenička Veronika Štefečková, ona teraz trošku hraje so mnou napríklad, ale to je zase iná téma. To je jedno.
A takže som to dal skontrolovať a potom som to vlastne realizoval tú platňu ako EP, 4 pesničky. A chceš ísť hrať? Áno, chcem. Takto to je teraz momentálne, že dávam dokopy zostavu, takzvanú, som ju nazval, že koncertnú, ktorá by koncertovala pod názvom Prinz von Sternberg. A v repertoári by boli piesne od princov samozrejme, možno nejaký Paradox, Brickfield. Zónu som zatiaľ nezaradil. Môže sa to stať, neviem. Ešte to nemám úplne v tej hlave zrovnané. Takže tvoj best of. A je tam jedna pesnička od typu ešte vtedajšieho, alebo X-typ už boli, neviem, ale taká ranná, veľmi, veľmi z toho obdobia za komunizmu ešte. Lebo X-typ v tej dobe to bola fakt kultová kapela, akože veľmi dôležitá podľa mňa v tej dobe za sociku. A je škoda, že tie pesničky, čo vtedy boli, nikde nejsú nahraté. V podstate existuje jedno demo, také nejaké zo skúšobne, ktoré mám doma. Uh-huh. A ja som to nahral znova si doma sám. Samozrejme, bubny sú také tie umelé nejaké z toho nahrávača tam, nejaké paterny. Tie. A chcel som, aby to chalani ako keby nahrali znova, alebo proste niečo s tým, že aby sa to zachovalo, ale Mikuška to odmietol a nič z toho není. Takže som z toho dosť sklamaný. No. Takže ten repertoár bude na koncerte. Áno, repertoár bude taký výber z mojej tvorby, by som povedal. Uh-huh. My nahrávame vlastne počas sviatkov, teda medzi sviatkami, medzi Vianocami a Silvestrom. Takže už v roku 2026, áno. Teraz v novom roku, plánuješ nejaký koncert? Mám už 2 dohodnuté. Ale, no tak super, to je jak v tom 87. No. Ja som to dal dokopy, nie preto, aby som hral každý víkend, hej, ale preto, aby nejakých 5-6 koncertov, 7 ročne som bol schopný zahrať, lebo v Čechách je naozaj záujem akože o to. A ja som sa skamarátil s kapelou Staré pušky a sú to fakt perfektná partia a Fialky, to sú tiež dobrí borci, Kečup. A oni proste nás zoberú niekam hrať tam do Čech a fakt je to perfektné vždy, perfektné proste. Celkovo sú to výborní ľudia, výborné koncerty, veľa ľudí chodí, čiže je o to záujem, čiže rád by som zahral pár koncertov takto. Či už s nimi, ale kľudne aj bez nich, to je jedno. A preto som začal špekulovať. A zostavu už máš? Zostavu mám, ešte na takých vratkých nohách. Mali sme 2 skúšky. Uh-huh. Je tam bývalý bubeník princov, Mišo Ščepan. Ja dúfam, že vydrží. Nehral 6 rokov na bubny, ale ide mu to. Uh-huh. Ide mu to dosť super. Dobre. A na base je tam chalan Rišo, ktorý hral kedysi v kapele Kaktus na base. A mal ešte aj nejakú svoju takú ďalšiu. Hej. Veľmi šikovný basgitarista, veľmi, veľmi dobrý chalan. A druhú gitaru, tam som zavolal takého Petra, taký chalanisko. Rúžičku. Ne, Rúžičku ne. To asi nepoznáš. Dobre. Neviem, mal kapelu Rec sa volali. Ale krátkodobu veľmi. Už ste si zahrali spolu? Už sme si zahrali spolu, hovorím 2 skúšky. Super. S týmto gitaristom iba raz. Je to v štádiu veľmi rannom, čiže budeme ešte skúšať a tak ďalej dosť. Takže tak, no ale vyzerá to života schopne, takže dúfam, že sa to nejako ustabilizuje. My sme mali tiež si spolu zahrať, ako tú česť si spolu zahrať, teda ja som mal tú česť si s tebou zahrať. Mali. Ešte raz to poviem. Áno. Ja som mal tiež tú česť si s tebou zahrať. Hrali sme spolu v období, keď som hral v Princoch chvíľku, aj sme teda natočili spolu album jeden. Áno. A mali sme ešte takú jednu
taký jeden projekt, taký jeden koncert. Áno. To boli vlastne výročie úmrtia Sida Vishusa. Áno, presne. 2.2., neviem už v ktorom roku to bolo, 2010, 11. Nespomeniem si ani ja moc. Tak, bolo možno, to v Randali. 8, alebo tak. možno v klube Randal v Bratislave. Áno. A vtedy sme boli v takej zostave, že ja som hral na bubny, i keď teda som chcel byť hlavný spevák, ale nakoniec som hral teda na bubny. Ty si hral gitaru a spieval si, hlavný spev. Áno. Potom Ozzy hral na basu. Áno. A na gitaru hral z Last Day of Jesus Feshi. Áno. A to bol jeden jediný koncert a my sme sa volali, že Ugly Showgirls. Áno, presne tak. A to bol fakt iba kvôli jednému koncertu sme sa dali dokopy a zahrali sme v podstate možno 15 pesničiek tak a všetko nejak. prebraté. Áno, punkové hity, no. Prebraté punkové hity, v podstate UK. Áno. Vo svojej podstate. Možno tam bolo od Ramones nejaká... Áno, viac menej, áno, UK. No. Áno, ten koncert, na to rád spomínam, lebo vlastne hneď potom sme sa dali my dohromady, akože budeme hrať Princov, že ty, ja a Ozzy. A chceli sme aj toho Feshiho, ale on to odmietol, že nemá na to čas alebo niečo také, čo bola škoda. Ale tá zostava bola perfektná, hrali sme fantasticky. Ja si to tak spomínam, že ľudia boli fakt úplne v prdeli z toho. Uh-huh. To bolo výborné. Nad tým nerozmýšľaš, že by sme to niekedy ešte zopakovali? Ja, kľudne, hocikedy. Čo? Sme si zaspomínali a zase urobili niekedy 2.2. koncert. Ja som za... Akože, áno, vidíš, tak práve sme sa možno aj dohodli. To so mnou akože môžeš rátať. Fakt, akože to bolo super. Lebo to boli perfektné pesničky. Fakt, tie prevzaté, čo sme hrali, to malo takú šťavu. Hej. Ja som sa z toho strašne vytešoval. Ja tiež. A potom sme vlastne začali spolu hrať a bolo to úplne perfektné. Akože to bolo super obdobie. Vtedy som aj menej vážil. Na to veľmi dobre spomínam. To boli krásne spomienky. Bolo to super. No. To bolo super obdobie. No. Ja som mal vlastne v tejto kapele som mal šťastie na bubeníkov, že od začiatku som mal výborných bubeníkov. Či to bol Lenko, potom taký Joško, Naď. Ty to ani nehovorím, to akože... Fú. No konečne si to spomenul. Ja celý čas čakám hodinu, kým spomenieš. Ale nie, srandujem. Samozrejme srandujem. Jedine jeden sa trošku nepodaril, to chalanisko, to som mal také obdobie, kedy som hral v Trojici... kde hrala také dievča hrala na base a bubeník, oni mali spolu nejakú kapelu, ja si to fakt nespomeniem, toto všetko veľmi detailne, ale ten bubeník, on proste nebol moc dobrý, no. Jemu to tak všelijak lietalo a mal problém s udržaním rytmu v podstate. Takže to bolo také krátkodobejšie obdobie, také trošku nevydarené, by som povedal. Ale ja, ako, že chcel som hrať, tak som hral, ale nemalo to drive a tak, no proste. Takže potom som to zrušil, že nie, že toto nie. A mal som potom pauzu asi možno 3 roky, že som hral sám občas, že v stoke, že hral som sám na gitare a spieval som. Ale aj to má svoju atmosféru, svoju energiu. Áno. Mne sa to páči, lebo veľa muzikantov chodí, že sami hrajú teda sami iba na španielke a znie to dobre. Keď to vieš, tak to fakt znie dobre. No práve nám asi ľudia to nebudú počuť, ale odbijajú nám zvony. Áno. Pretože ja som zabudol na začiatku spomenúť jednu dôležitú vec, že my sme sa presťahovali, vy ste si to nevšimli, ale my sme sa presťahovali z priestorov, ktorých sme predtým točili tento podcast, tie 2 diely, do takej mojej obľúbenej krčmy, obľúbeného pubu, ktorý sa volá, že Učerta a je na Beblavého ulici v Bratislave. No a tu sme sa rozhodli, že tu budeme robiť v podstate ďalšie diely tohto podcastu. A týmto by som sa rovno aj asi rozlúčil s dnešným mojím hosťom, ktorým bol Leďo, Jaroslav Lederleitner, ktorého teda sme vyspovedali, alebo vyspovedal som ho ja, ale robím to samozrejme spoločne tuto s Tomášom, s kamarátom, ktorý to celé točí. No a dozvedeli sme sa, že teda v roku 2026 bude mať možno 2 a plus
koncertov. Dúfajme, že plus, áno. Takže to sa veľmi teším. Keď mi vyjde čas, tak ja sa určite na teba prídem pozrieť. No a Ugly Showgirls možno do budúcna. To by som fakt Number bol rád. 2. A Boh vie, čo nás ešte Ja ešte, čaká. keď môžem úplne v Nech sa krátkosti, páči. že ja ešte mám jednu takú kapielku na báze Ugly Showgirls, že hráme si prebraté veci. Robíme to už možno 3/4 roka, alebo tak nejak dosť dlho a že budeme s touto kapelou mať, myslím, že dúfam, že jeden koncert taký, že keď už sme to tak dlho cvičili, tak aby sme to aspoň zahrali, takže bude to na verande niekedy. Uverejním na Facebooku a snáď sa nejakí ľudia dostavia na to sa pozrieť. Super. Tak ja som, Leďo, strašne rád. Fakt, strašne som rád, lebo vieš dobre, jak ťa mám rád. A že sme sa stretli, že sme pokecali, že si nám povedal aj trošku z toho obdobia, kedy si vlastne začínal s muzikou a hlavne teda s punkrockovou muzikou. A jak to s tebou vyšlo celé tie roky, aj od Zonia, alebo teda od Slavers, alebo jak Slaves, pardon. Od Slaves až po Prince von Sternberg. Tak som rád, že si teda o tom porozprával. Díky moc, naozaj. Vážim si to. A priatelia, ešte raz ďakujem veľmi pekne, že tu pozeráte tento podcast, ktorý sa volá Nevhodný tip. A ďakujem veľmi pekne za tie videnia. Opakujem, je to ešte aj na Spotify. Vždy to najprv bude na YouTube a potom neskôr to bude teda aj na tom Spotify. Takže ďakujem veľmi pekne. Ozaj, keď sme pri tom Spotify, ty kde najčastejšie počúvaš hudbu? Kde? Akože cez čo? Cez jakú platformu, alebo cez, normálne, keďže ty máš vinilovú výrobnú, no či si púšťaš vinily? Ja z vinilu. Z vinilu? Áno, ale aj Spotify mám a počúvam aj odtiaľ väčšinou kapely, ktoré nepoznám, alebo chcel by som vedieť, jakí sú, alebo jak hrajú, tak to si tam, to využijem ako platformu na to, že... A kde najčastejšie počúvaš hudbu? Ako kde? Či v aute, doma? Doma v pivnici. Doma v pivnici, takže ty normálne na tú Lackovú chodíš ešte dole zaspomínať. Tam si rozložíš plechovky. Ja som taký pivničný typ. Dobre, ja mám inak 2 pivnice, mám baraku, tak niekedy môžeš dojsť pozrieť. Dobre, takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, priatelia. Ďakujem ešte raz Leďovi. Ja ďakujem vidíme sa na budúce. Ahojte. Čaute. No super.